No pre mňa téma zvieratka je celoživotná téma. Alebo téma, oblasť, niečo, čo veľmi cítim ako blízkych priateľov. A od malička proste ma to k ním viedlo, či už som bola u babky na dome, alebo počas celého života. No a ako veterinárka som zase mala taký iný pohľad na to. Ja som chcela vždy veľmi rozumieť tomu životu celému. Že vyskúmať ho až do tej najmenšej bunky, do najmenšej častice a pochopiť to a nejakým spôsobom tým zvieratkám pomôcť. A nehovorím, že sa to nedieje, ako veterinárka, že som to nerobila. Trošku ma mrzelo, že tie zvieratka, ako ja som ich milovala a chcela im dať to najlepšie, tak oni to tak moc nevnímali. Áno. Ale som vďačná za všetky tie skúsenosti a vedomosti. A zároveň stále, však to nie je len veterinárna medicína, ale aj tá humánna má kopec otázok nezodpovedaných, že prečo, čo vzniká. Väčšinou sme tam všade mali, že etiológia, teda ten vznik neznámy. Vieme, aké sú klinické príznaky, vieme, ako tie klinické príznaky vyliečiť, ale častokrát pri tých hlavne takých dlhodobejších rôznych chronických ochoreniach sa nevie ani ako to vyliečiť, iba ako potlačať tie symptómy. A toto som cítila, že sa veľakrát deje a že tým zvieratkám som mala pocit, ono sa im uľaví, ale nevyrieši to tú príčinu. A tak som začala pátrať, keď som nevedela nájsť tie odpovede v tej klasickej našej veterinárnej medicíne, tak som začala hľadať rôzne v prírode a súviselo to aj s môjim nejakým sebarozvojom a s tým, že jedno súvisí s druhým a všetko so všetkým. Tak som sa dostala aj k týmto, napríklad ku gemoterapii, k tej psychosomatike a začala som chápať, že tá príčina väčšinou takmer vždy, ak nie úplne vždy, neviem to posúdiť, nie je na tom fyzickom tele, na fyzickej úrovni, ale spočíva niekde v našom vnútri. Či už v našich nejakých nastaveniach mysle, alebo v nejakom emočnom niekde bloku. A tie zvieratka nám to ukazujú. Oni častokrát majú tie isté problémy, ako majú majitelia. A je to niečo, čo mňa fascinovalo, keď som to objavila. Nie je to len, čo som si ja všimli si to aj iní veterinári. Že naozaj v praxi sa nám potvrdilo, že keď zvieratka chodili s nejakými chronickými, či už to boli imunitné, autoimunitné, nádorové, endokrinné, v rôznych oblastiach chronické veci, epilepsie, tak častokrát poruchy srdiečka, častokrát s tým trpeli aj majitelia. A tie zvieratka to vedeli na seba prebrať, alebo proste odľahčiť tomu majiteľovi. A tak som si uvedomila, že tam je veľmi dôležité, aby bol zapojený do celej tej liečby, ak sa také niečo zistí, aj ten majiteľ. A v tomto celom mi veľmi presne pomáha aj tá gemoterapia, pretože ona nám pomáha vidieť hlbšie do tých procesov, ktoré sa v nás dejú, za tým fyzickým ešte. A zároveň sa na to naozaj pozrieť ako keby aj cez tú psychosomatiku a cez taký svoj vnútorný rozbor, pozrieť sa dovnútra a zvedomiť si tie veci. A uvedomiť si tam veľakrát, teda keď sa bavíme o tých zvieratkách, že ako to môže súvisieť s majiteľom, veľakrát aj zmeny v rodine, nastavenie toho majiteľa, naozaj mentálne, zmena pracovnej doby. Ono to môže vyvolať také veci u zvierat, že ja som bola prekvapená, že oni idú zomrieť, všetky testy v poriadku, od krvi cez rentgen, cez úplne všetko a cez na zomretie. A nakoniec sme zistili, že majiteľ začal robiť miesto 8-12 a tá fenka to nevedela proste prežiť. Takže veľa na to vplýva a je dobré tam naozaj poriadne vyspovedať majiteľa a pozrieť sa na to celistvo, že aj to zvieratko je celistvá bytosť a veľmi úzko s nami súvisí. Hej, ja som to videla na mojej Dore, keď som po asi 2 rokoch takého veľmi ležerného života začala pracovať. Chodím teraz do obeda do práce. A tie prvé dni boli pre ňu úplne nepochopiteľné. Ona nevedela pochopiť, prečo ju ráno o 5. o pol 6. posielam von cikať a potom odchádzam preč. To bolo veľmi zvláštne pre ňu. My som videla na tom pohľade, chodila za mnou až do chodby. Pozerala, že čo robím, tak som jej vždy vysvetľovala, že ja sa vrátim, idem zarobiť na granulky, na výlety a potom
sa vrátim a budeme spolu a pôjdeme von, vieš, a bla, bla, bla. To je krásne, lebo ten psík, to je ďalšia vec, alebo čo by som rada tak povedala, že sú to živé bytosti a majú emócie, naozaj nás cítia a nie je to ani tak o tom, čo im hovoríme, ale čo z nás cítia. A keď hovoríme to, čo cítime, tak je to ideálne. A oni rozumejú. Tak ako ja som si prešla rôznymi fázami toho, ako som sa pozerala na nich ako na kamarátov, ako na objekt toho, čo študujem, toho, čo liečím, aj profesne, ale aj súkromne, že som tie zvieratka vlastne mala, že som mohla ísť cez vlastnú skúsenosť. A boli fázy, kedy som veľmi cítila, že je dôležité, alebo vnímala ako dôležité mať ich poriadne vycvičených. Akože naozaj vydrilovaných. A časom som si začala uvedomovať, že oni vedia fungovať aj inak, ako iba cez tie striktné povely. Je dobré mať ich vychovaných. A tam pre mňa je to trošku niečo iné, mať ich vycvičených a vychovaných. A záleží aj od toho zasa, čo človek očakáva, keď chce mať proste služobného psa, alebo ho niekto proste chce mať vycvičeného naozaj ako, ja neviem, vojaka, ako takého. Dá sa ísť na to cez tieto výcviky a ten pes si vie sadnúť do právého uhla a robiť neuveriteľné veci. Keď chce mať človek parťaka, keď chce mať kamaráta, tak ja by som volila potom zasa ten iný prístup. Že mať tam aj naučené nejaké povely, ale správať sa k nemu ako k tej živej bytosti a že to zvieratko naozaj rozumie aj celým súvislým vetám, vie pochopiť, čo bolo pre mňa fascinujúce zistenie po dlhých rokoch toho, že som to vnímala cez všetky vedecké veci, dokázané veci, tak som tam začala vnímať aj to, že s ním sa dá aj rozprávať. Nie len mu rozkazovať. Ty máš vlastne, dá sa povedať, dlhú prax takú veterinárnu s tými psami, takže máš to aj z tohto odborného hľadiska odpozorované. Máš skúsenosť v rámci domácnosti, zvierat v domácnosti. A ja som tiež podobného názoru, že s tým psom sa dá cvičiť a dá sa s ním vlastne mať vzťah. Áno. Ja som to mala podobne. Chcela som, aby ma moji psi poslúchali, ale ja a disciplína nie sme ešte úplne kamaráti, takže moji psi vedeli niečo základné, ale moc som ich nedrilovala, ale posledné roky vlastne som si zvykla s nimi sa takto rozprávať. Sú to pútlavé vrby, sú to parťáci do každého počasia, vytiahnutia von v každom počasí. Jednoducho ten pes nám veľa dáva, alebo aj mačka, alebo aj rôzne iné zvieratá, ale tieto sú nám asi také najbližšie. A ja ich vnímam ako učiteľov v mojom živote. Trvalo mi to nejakú dobu, kým som na to prišla, ale myslím si, že nám neprichádzajú do života len tak. No, takže ja by som sa chcela spýtať, že či máš k tomuto nejakú skúsenosť, vhľad k tomu vzťahu so psom ako s parťákom. Mám, pre mňa sú to moji takí ako najvernejší priatelia, parťáci už, ja neviem, prvého psíka som mala možno 14, takže od 14 mám v podstate stále zvieratá, non-stop. A postupne som sa dostala aj k mačkám, síce boli pre mňa vždycky takí veľmi blízky, mačičku som až od vysokej školy mala, ale sú to veľmi nádherné bytosti a pre mňa naozaj, ako aj ty si povedala, že butlavé vrby, taký ten fakt verný priateľ, že keď sa niekto poznať za mňa, čo je to bezpodmienečná láska, tak to je pes. A posledné roky, posledných vlastne 8 rokov som tu len s nimi. Za mňa je to, no pre mňa sú to naozaj ako najbližší kamaráti, a ktorí presne ako si povedala, veľa nám vedia ukázať, veľa nás vedia naučiť. A za mňa ten život je tak múdry, že môžem ujsť kam chcem pred celým svetom a schovať sa, ale vždy si nájde nám ten svet nejaké zrkadlo, ktoré nám ukazuje, ako na tom naozaj sme. A pre mňa to boli proste títo parťaci, že naozaj som ich mala miesto detí, miesto kamarátov, že som vnímala tie vzorce, na základe ktorých ja operujem sama so sebou, na základe aj toho vzťahu k tým zvieratám, že vedia nám veľa ukázať. Ja si trúfam povedať takú vec, že za mňa každý človek, čo chcel mať dieťa, by mal mať najprv psa. Mne sa ukázalo toľko vzorcov výchovných po rodičoch, ako som sa zbavila s tými psami, ja som tiež mala kedy 4 psov naraz. A jednoducho je to veľa.
A že aj to si uvedomiť, aké máme hranice, čo všetko dokážeme zvládnuť, o čo sme schopní sa postarať. No a keď to človek uvidí, môže to vymazávať zo svojho života alebo prerábať a potom by mohlo prísť to dieťa, ktoré teda by nemuselo prejsť s rovnakými traumami ako my. O niečo slabšie by to mohlo byť. Krásne si to povedala. Áno, súhlasím. Veľmi nás učia trpezlivosti za mňa. Ja to tak vnímam. Jedna z vecí. Trpezlivosť a láska. No, Anetka, tak myslíš si, že existujú aj iné nejaké možnosti, ako liečiť zvieratá? Keďže už sme sa dotkli nejaké psychosomatiky, prepojenia na človeka majiteľa, možnosť liečením GMO, čo by ešte mohlo zvieratám pomôcť? Ďakujem. A ja mám veľmi dobré skúsenosti s aromaterapiou. To sme aj v ambulancii používali s veľmi dobrými výsledkami. Nádherne funguje aromaterapia u ľudí aj u zvierat. A u tých zvierat, keď tam nie je myseľ, ktorá nám blokuje veľakrát proste našou nevierou tieto možnosti, tak u tých zvierat nádherne funguje v rôznych oblastiach, od tišenia bolesti cez napríklad pri epileptických záchvatoch, pri psychoch, ktorí sú veľmi bojazliví, majú rôzne traumy. Je na to, už je to celá veda, okrem teda toho, že je aromaterapia, tak existuje ešte aj, nespomeniem si teraz na názov, taký dlhý názov a ona sa venuje priamo tomu, že ponúkali zvieratkám rôzne eterické oleje a pozorovali, že ktoré zvieratka si čo vyberú. A to im dávali pri rôznych ochoreniach a zistili, čo na čo veľmi dobre funguje. A ja som sa vlastne s týmito ľuďmi, majú aj nádherný projekt vlastne v Českej republike. Dajú sa tieto aj produkty už kúpiť aj u nás. A ja som sa s nimi stretla a hovorili mi aj, ako tie výskumy vlastne robili. A sama mám odskúšané na svojich zvieratkách aj na tých v ambulancii, že oni nám vedia povedať, čo chcú a čo nechcú. Ďalšia je ako celkovo fitoterapia na všetky možné spôsoby využité rastliny. Čiže aj tinktúry, tie som dávala pomenej, ale dá sa. A sirupy napríklad veľmi krásne fungujú u zvierat na nachladnutie, na tráviace problémy. Som zvykla robiť bylinkové sirupy, používať u zvierat a veľmi pekne nám to fungovalo. Zaujímavé, čo cítim, že nie všetci, alebo vnímam, že nie ešte veľa ľudí pozná, je zvukoterapia pomocou ladičiek. Väčšinou teda môj kamarát sa tomuto venuje. Ja sa tiež rada ladím, hrám s týmito ladičkami. A on s tým robí terapie aj u zvierat s veľmi dobrými výsledkami, aj u ľudí. Je to prikladanie týchto kovových tyčiniek v tvare Y po väčšine na rôzne časti tela alebo len počúvanie týchto zvukov v rôznych frekvenciách, na rôzne frekvencie, alebo na rôzne ochorenia, rôzne frekvencie podľa toho, čo je potrebné a vie to veľmi ako keby dopomôcť k tej liečbe. Ďalšia úžasná vec je dotyk. Liečba masážou, liečba vyslovene dotykom. Tie zvieratka veľmi cítia hlavne energie. Čiže už len to, že im venujeme pozornosť, je pre nich tak vysoko liečivé, že si možno nevieme ani predstaviť, ako keby aká veľká súčasť celej tej liečby toto vie byť. Ja mám aj kurz reflexných masáží pre psíka a tam som si uvedomila, že áno, keď už je nejaký zdravotný problém, je fajn, keď sa na to pozrie odborník, ale tomu zvieratku pri čomkoľvek, takisto ako nám ľuďom veľmi pomôže dotyk. A za mňa dotyk vie byť naozaj liečivý, na to nemusí byť reiki liečiteľ, na to je ideálne, keď je majiteľ, keď je to jemu blízka osoba a prejaví mu tú pozornosť, tú blízkosť a len ho proste bude hladkať, keď tak jemne masírovať, čo bude treba podľa toho, že či ide len o, ja neviem, nejaké upokojenie, či má nejaký zdravotný problém, tak je to za mňa veľmi dôležitá súčasť, vie to veľa spraviť, táto pozornosť. A liečivý dotyk. Áno, okrem toho, že psom je to veľmi príjemné, tak ja som si uvedomila za posledný rok s môjim psom, kedy som bola sama a ako bez partnera, myslím, a vlastne som si doplňala tie dotyky cez ňu.
na konci mája, takže pred nejakými 2 mesiacmi umrela posledná Fenka po 15 rokoch. A vlastne za tie 2 mesiace som si tak uvedomila, ako mi chýba ten dotyk. Ako samozrejme som to brala, že je tam pri mne a môžem ju vystískať, vymojkať. Keď som prišla z práce, ja som automaticky, vydávam rôzne videá, ako trénovať psov, mážim prvé minúty jednoducho ich ignorovať, keď vstúpiš do bytu, aby sa naučili, že nemôžu po tebe skákať. No ja prvé, čo som spravila, keď som prišla domov, som zložila všetky tašky, ešte obutá, oblečená a hladkala som svojho psa. Venovala som jej plných, neviem, 5 minút, možno aj viac pozornosti. To krásne. A potom sme mohli začať fungovať. Išla som sa vyzuť, vyzliecť. A jednoducho tie dotyky, či ich dávame alebo príjmame, nám veľa dávajú.